Dávaj. Dejme. Potrebujeme jablčko. Pekne ho tam ulož, dobre. Celé jablko? Počkaj ešte. Ešte teraz ďalšie nie. Áno, celé. Celé. Povedz, Lisa, však každý rok dávame celé. Povedz. Každý rok dávame celé, nie? Áno. A odkiaľ máme kapustu? Zo Stupavy. Odkiaľ máme kapustu? Odstúpaný. Zo Stupavy. Rozstúpaný. Aj Emily pomáhala? Áno. No poďme mi, nejdeš? Počkaj, ešte nie. Ešte nie. Všetko veľa. No môžeš. Super, ako pomáhate. No, Preto tak dobre chutí tá kapusta. no. Ale mne to nechutí. Ale Milia jedla pri tom.